Stihnem aj 10 za deň. Veľmi dobrá indícia, posielam veľké pozdravy, kto ju vymyslel. Ďakujem. Otázka teraz na nášho Miroslava. Či je z východu, bo keď je z východu, tak 10 za deň by bolo, že pol deci. Ale zase na druhej strane, keby bolo, že 10 za deň, to je malo. Hej, na nebol by z východu. Toto. Ale ak to stihneš medzi 7 a 8 ráno, tak deň ti končí o 10. Presne tak. Takže... No, do 12 máš porobeno.